Céra Cyrila Metóda, kam kráčaš? Veď si dostala pred 1140 rokmi poznanie Krista. A kam kráčaš? Čo túžiš? Po pohanských modlách? Kto ti má byť vzorom, keď nie tvoj spasiteľ na kríži, ktorý mal takúto lásku? Počúvaš všelijaké pomotané názory na život? Kto z týchto motákov, ktorí nám takto pletú rozum, dá za tento národ na kríži svoj život? Kto to urobí? Povedzte mi. Ani jeden. Kristus to spravil za každého z nás. Čo ešte chceme? Takže pozor na túto vďačnosť, lebo kto nie je vďačný, nezaslúži si ani spokojný život. A to si vytvára sám takúto polohu vo svete.